Aktuálne bývanie, pre niekoho absolútne prirodzená záležitosť, pre niekoho nedosiahnutelná méta. Najmä dnes, keď ceny nehnuteľnosti rastú do astronomických výšok, No a práve téma aktuálny stav na realitnom trhu bude témou dnešného podcastu. Ja som šťastný, že naše pozvanie prijal Radovan Pavlík, skúsený realitný maklér. Radovan, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Na úvod taká všeobecná otázka, aká je teda Aktuálna situácia na realitnom trhu? Situácia je taká, že momentálne máme ceny nehnuteľnosti na maximách historických, A čiže stále ten dopyt je pomerne vysoký, cítime mierne zmeny tým, ako nám sa menia podmienky financovania, ale môžem povedať tak, že kto zvažuje predaj, určite je dobre zvážiť ho práve v týchto chvíľach. Uh, hovorilo sa, alebo hovorí sa stále, že ešte pred pol rokom, alebo pred rokom, treba z Bratislave, bavme sa teraz konkrétne o Bratislave, ale verím tomu, že funguje to na celom Slovensku, bol záujem o dobrý byt, o dobrú nehnuteľnosť, o dobrý dom v stave, že 10 záujemcov o jednu takúto nehnuteľnosť, o jeden takýto byt alebo dom. Aktuálne štatistiky hovoria, že ak má niekto fakt dobrý, do, dobrú nehnuteľnosť, tak to nie je 10, ale 6. Čiže stále je viac tých záujemcov, ako je tých konkrétnych nehnuteľností. Akú prognozu očakávate, že bude v budúcnosti? Áno, stále je ten dopyt pomerne vysoký, tých záujemcov je o niečo menej, tak ako vravíte. A z minulosti sa nám stávalo, že tí kupujúci sa na nás hnevali, lebo jednoducho tá cena nehnuteľnosti išla hore oproti tej ponukovej. A mysleli si, že to ako keby my chceme tú vyššiu cenu, ale naopak tí majiteľi ako keby požadovali vyššiu cenu. Lebo sa nevedeli rozhodnúť, že komu to dajú, tak prirodzene ten, kto ponúkol najvyššiu cenu. Teraz takýchto dražieb je už pomenej. Naozaj to musí byť veľmi kvalitná nehnuteľnosť, aby sa takáto dražba ako keby udiala. A, a, a prognóza do budúcnosti je... No, Všetci to vidíme v televízii, že um, inflácia stúpa, stúpajú zároveň aj úrokové sadzby a toto je hlavný dôvod, prečo m, tí ľudia ako keby sa budú ťažšie dostávať tým hypotékám, čo samozrejme budeme mať um, súvislosť um, s tou kupnou silou v rámci realitného trhu. Čiže moje, Očakávania v rámci budúcnosti sú, že ten realitný trh sa bude nejakým spôsobom spomalovať a poviem to tak, že bude sa dostávať do normálu. Hovorili sme o hypotékach, to samozrejme veľmi úzko súvisí s mladými ľuďmi. Aké máte skúsenosti? Predávate reality? Skôr sa stretávate s mladými klientmi? Alebo už teda ľudia, ktorí majú nejaký vek a majú nejakú aj skúsenosť s tým, že mali predtým nejakú nehnuteľnosť, vlastnili nejakú nehnuteľnosť? Samozrejme, ten dopyt prichádza aj od ľudí, ktorí ešte len v podstate hľadajú svoje prvé bývanie. Ja by som to tak nejako ľahko odhadol, že je to tak pol na pol, že polovica sú ako keby kupujúci, ktorí hľadajú prvé bývanie a v tej druhej polovici sú kupujúci, ktorí buď menia bývanie z väčšieho na menšie alebo z menšieho na väčšie. Samozrejme, keď idú z menšieho na väčšie, tak tam využívajú tú hypotéku. A potom sú, je čas kupujúci, ktorí ešte stále cítia hlad po investičných nehnuteľnostiach, potrebujú uložiť peniaze, čo je samozrejme spojené aj s tou infláciou, lebo keď rastie inflácia, je najhoršie, čo môžete urobiť, je, že máte peniaze na účte. Je podľa vás dobrá investícia, pokiaľ máte tie prostriedky, vložiť to práve do kúpy nejakého nehnuteľnosti, domby? Z dlhodobého hľadiska, aspoň tá história nám ukazuje, že je to veľmi dobrá myšlienka a kúpiť nehnuteľnosť za zdroje, ktoré máte na účte. Ja keď pôjdem ako keby ľahko do histórie, nie tej slovenskej, lebo tie dáta nemáme zo slovenska, ale napríklad tej americkej, kedy inflácia v 70. rokoch bola naozaj veľmi podobná, ako máme dnes na Slovensku. A tie ceny nehnuteľností vtedy nejakým spôsobom zaznamenali spomalenie, možno miestami ako keby pokles, ale z dlhodobého hľadiska od toho 1970 až po rok 2022. A ceny nehnuteľnosti narastli o 1600%. Bavíme sa o Amerike. A zatiaľ, čo inflácia narastla len o 640. Hej, v úvodzovkách len o 640, ako ten rast je enormný, aj čo sa týka inflácie. Ale ako ceny nehnuteľnosti jednoznačne preskočili tú infláciu a ten, kto vtedy kúpil tú nehnuteľnosť, tak určite na nej kvázi zarobil. Vyslovím takú špekuláciu. Počul som názor, že najlepšia investícia je investícia do dvoch čiar. Dvoch čiar, ktoré označujú miesto, kam sa dá zaparkovať automobil. To znamená, že do parkovisk. Aké máte s týmto trebárskú skúsenosti? A nemám, alebo respektíve v mojom portfóliu nemám klientov, ktorí by sa na toto vyslovene špecializovali, ale naozaj počul som, že... Sú tu niektorí, ktorí si všimli ten trend zvyšovania aut a niektoré novostavby majú tú špecifikáciu, že v okolí nie je ešte problém s parkovaním a tým pádom ako keby nevypredávali tie parkovacie miesta a v podstate vznikol tam veľký a veľká ponuka parkovacích miest a prišli ľudia, ktorí sa pozerali nie na to, čo je dnes, ale na to, čo bude zajtra a o pár rokov a, a poskupovali tieto parkovacie miesta. A teraz tí majiteľia, čo si kúpili uh, buď jedno parkovacie miesto, alebo nebude sa našli aj takí, ktorí si nekúpili žiadne, tak teraz banujú, pretože uh, tie parkovacie miesta, ktoré v tej dobe stáli, si, 5-6 tisíc eur, tak dneska hrávo sa dajú predať v Bratislave 10-12-15 tisíc eur bez problémov. A viac samozrejme. A samozrejme viac. Bavíme sa o tom, že áno, Bratislava, túto parkovanie je o mnoho vypuklejší problém, ako je napríklad v Trenčine alebo v tých menších mestách. Uh -huh. Spomenuli ste Trenčín, vy pôsobíte v Trenčine. Ako by ste možno porovnali krajské mesta v porovnaní s Bratislavou? Lebo je to rozdiel obrovský, čo sa týka cien týchto nehnuteľností a prečo hlavne si myslíte, že ten rozdiel je až taký markantný? Je to vždy dané kúpnou silou toho regiónu. Bratislava a prirodzene najväčšia kúpna sila sa sústredí v Bratislave. Tým pádom aj tie ceny nehnuteľností sú najvyššie. A keď to porovnáme s Trenčinom, Trenčin je zase taký druhý extrém, lebo keď sme sa pozerali na to, že koľko priemerne zarábajú ľudia v Trenčine a v Trenčianskom regióne, a koľko priemerne zarábajú ľudia v Bratislave, tak nám Trenčín vychádzal ako jedno z najlacnejších miest v rámci celého Slovenska. Teda nielen v porovnaní s Bratislavou, ale v rámci celého Slovenska, kde jednoducho v priemere, s tou priemernou mzdou, ktorá je v Trenčine, ľudia robili najmenej rokov na to, aby si vedeli kúpiť nehnuteľnosť. Neviem teraz povedať presnú štatistiku, že koľko to bolo rokov a aký je tam rozdiel, ale jednoducho v Trenčín v tomto bol naozaj veľmi špecifický, že Trenčín vychádzal najlacnejšie z pohľadu priemerného príjmu versus ceny nehnuteľnosti. Vrátim sa na začiatok nášho rozhovoru, kde ste naznačili, že aktuálne sú ceny nehnuteľnosti doslova vyšrobované na najvyššiu maximálnu úroveň a hodnotu. Ja som 3 roky dozadu, poviem vám vlastnú skúsenosť, kúpoval štvorizbový byt v Petržalke za 154 tisíc eur. Ja som sa chytal za hlavu, zdala sa mi to šialená suma. Riešil som refinanc, potreboval som odhad ceny mojej nehnuteľnosti a ten odhad mi vyšiel na 230 tisíc, čiže obrovský nárast a kde mi ešte ten odhad sa tak pošepkal do úška, že keby som to fakt chcel predať ten byt, tak ho viem predať v pohode za 250. To znamená 70-percentný nárast ceny bytu v Petržálke Myslíte si, že je tu ešte priestor na to, aby tá cena išla hore, alebo skôr si myslíte, že začne nejaká stagnácia a prípadný pokles? Mm -hmm. Ja len tuto nadviažem na to, že toto bolo 4 roky dozadu a 70-percentný nárast nehnuteľnosti stačí dozadu do, do minulého roka v podstate niekedy v období prázdnin, keď ste kúpili nehnuteľnosť a akúkoľvek, tak v priemere jej cena stúpla o viac ako 30%. A toto je enormný náraz, ako zhodnotenie vašej investície o 30 ročne sa aj v tom investičnom svete považuje za, za taký malý zázrak a nie je to ešte v takom konzervatívnom prostredí, ako sú nehnuteľnosti. A, takže áno, toto je extrém a ja vravím, že kto sa spolieha, že takýto rast nehnuteľnosti bude aj v budúcnosti, tak sa naozaj veľmi, veľmi môže opáliť, respektíve môže byť veľmi sklamaný. Mm -hmm. Máte určite klientov, ktorí vlastnia nehnuteľnosti. Čo im teda radíte v dnešnej dobe? Predať tú nehnuteľnosť alebo prenajať ju a zhodnocovať ju takýmto spôsobom? Záleží, čo potom s tými peniazmi chce urobiť. A pokiaľ má nehnuteľnosť a chce ako keby tie finančné zdroje, ktoré sa predajom tej nehnuteľnosti uvoľnia, investovať treba na akciovom trhu, možno nie dnes, ale možno o pár mesiacov, kedy ten akciový trh bude možno lacnejší, tak odporúčam, áno, pokiaľ zvažujete predaj, že buď dnes alebo o pol roka, tak určite urobte to, že dajte tú nehnuteľnosť dnes na trh, pretože je veľmi pravdepodobné, že dnes dostanete za tú nehnuteľnosť viac, ako dostanete od dnes za pol roka. Ak sa nemýlim, tak na realitnom trhu fungujete zhruba 10 rokov. Poveste mi taký nejaký váš top zážitok. Určite ste sa stretli s rôznymi klientami, s rôznymi obchodnými záležitostami, tak čo vám tak utkvelo v pamäti? Um, že pokiaľ nemáte peniaze z predaja nehnuteľnosti na účte, tak sa <laughs> netešte. Predával som jednu takú naozaj veľmi nadštandardnú nehnuteľnosť v Trenčine, kde cenovka atakovala 1 milión eur. A to nie je bežná nehnuteľnosť, v Trenčine, áno. A viem, že v Bratislave ich takýchto nehnuteľností je o mnoho viac. A mali sme podpísané kúpne zmluvy, a v, pondelo, v piatok sme podpisovali kúpne zmluvy, v pondelok mali, sa mala robiť ako keby uhrada tej kúpnej ceny. A v nedelu mi pristala sms pán Pavlík, je mi to ľúto, zmenila sa mi situácia, a musím kúpu nehnuteľnosti zrušiť. A majiteľka medzi tým, už odsťahovaná, dá sa povedať, polovica domu vyprataného. Keď obavíme sa o polovice domu, znamená to 1000 m štvorcových, čo je možno 10, 10 x 100, metrový byt, taký priemerný, možno bratislavský. A, čiže táto nehnuteľnosť už bola na poli vyprataná. Ja som takto majiteľke pokazil nedelu, že jednoducho je mi ľúto, ale klient nám nejakým spôsobom neohradí kúpnu cenu a musíme to riešiť. Pani majiteľka sa s vami ešte baví, alebo ako ste to vyriešili? Áno, tak pochopila, že toto naozaj som nevedel ja ovplyvniť a takúto vec, takže nakoniec sme našli druhého klienta, ktorý už bol normálny a celá transakcia prebehla úspešne. Cena nehnuteľnosti, alebo ceny nehnuteľnosti na Slovensku, atakujú teda maxima táto téma už tu bola viackrát spomenutá, ale ak sa pozrieme do okolitých krajín a do okolitých metropol, tak tá Bratislava stále za tou Budapešťou, Viedňou a treba s Prahou zaostáva. Čiže jedna myšlienka je taká, že už tie ceny nehnuteľnosti stúpať nebudú, ale zase iné hlasy hovoria, a prečo by nemali stúpať tie ceny, veď sa pozrite na okolité hlavné mesta. Takto. A áno, v okolitých mestách, hlavných mestách, tie ceny nehnuteľnosti sú drahšie ako v Bratislave. Je to dané tým, že je tam vyššia priemerná mzda. A vieme všetci, že cenotvorba je založená na dopite a pokiaľ ten dopyt má tie finančné prostriedky, tak prirodzene ako keby tá cena sa žene nahor a až to narazí na limit tej nejakej priemernej mzdy. Alebo celkového príjmu toho obyvateľstva v danom regióne. Takže pokiaľ sa bavíme, a tu je náš najbližší sused je Viedeň, a samozrejme tam tie príjmy a príjmy nám mzda vo Viedni je radovo vyššia ako je v Bratislave. A, a tým pádom, pokiaľ sa nedostaneme na tie príjmy vo Viedni, tak neočakávame, že tie ceny nehnuteľností budú rovnaké ako vo Viedni. Takisto. A druhá vec je, že áno, atakujú ako keby tie maximá. A, a, či sme teraz, ako ke, či, či, sa ešte, ne, či nebudú stúpať tie ceny nehnuteľnosti. Samozrejme, ten priestor na stúpanie ceny, ceny je, je aj v Bratislave, je aj, aj na celom Slovensku. Pokiaľ začnú stúpať mzdy na Slovensku. Ale všetci tu máme infláciu a, a Vieme, že a pokiaľ tie mzdy zase nebudú rásť spolu s tou infláciou, tak a, respektíve keď začnú rast spolu s tou infláciou, tak je možné, že zase sa naštartuje ako keby rast cien tých nehnuteľností. Je to pomerne ešte neúplne frekventovaná téma nájomné byty. Ako môže situácia, že by stúpol počet týchto nájomných bytov ovplyvniť situáciu na realitnom trhu? Vieme, že už len prenájom nejaké nehnuteľnosti, mladá rodinka, keď si chce prenajať byt, tak za to platí, povedzme to nekresťanské peniaze. Ako teda môžu tie nájomné byty zasiahnuť cenotvorbu? Nájomné byty môžu zasiahnuť cenotvorbu tým, že stúpne ponuka. Uh -huh. A tá ponuka, aspoň tá logika tých nájomných bytov mala byť, že tá ponuka bude lacnejšia ako je nejaký trhový priemer alebo to, čo je komerčne klasický vlastník bytu, posunie tú nehnuteľnosť na trh, tak ten, nájom, ten nájomný byt by mal byť značnou konkurenciou, lebo by mal byť lacnejší. Že toto dočasne môže spôsobiť nerovnosť na trhu a vzvyšiť ponuku a tým pádom ako keby nejako tlačiť na ceny tých bežných nájmov. a, a to môže mať ako keby pre tých nájomníkov zase pozitívny vplyv. Pre majiteľov, no neviem, uvidíme, že ako sa tá cena uh, bude vytvárať a ako tie nájomné byty budú ovplyvňovať cenu uh, tých kvázi komerčných prenajmov, pretože záleží veľmi o to, že ako rýchlo budú tieto nájomné byty pribúdať a či tá ponuka bude natoľko veľká, že jednoducho príde prirodzený tlak na na ceny prenajmov. Zatiaľ, keď sa pozriem na to, že čo ja očakávam, môj vyslovene subjektívny názor, je, že jednoducho dopyt po nájmoch bytov bude stúpať prirodzene s tým, ako si tí mladí, ktorí sa chcú teraz osamostatniť a teraz si ešte vedia dovoliť kúpiť bývanie, tak možno sa dostanú do stavu, že si už nebudú vedieť kúpiť bývanie a tým pádom, keď budú chcieť riešiť svoju otázku bývania a odísť od mami, od otca, tak budú musieť ísť do, do nájomného bytu, respektíve hľadať si nejaký prenájom. A tým pádom bude stúpať dopyt po prenájmoch a toto bude voda na mlin podľa mňa pre majiteľov bytov, ktorí takéto byty ponúkajú. Najmä mladé rodiny často zápasia s otázkou ísť do rizika hypotéky, zaviazať sa na 30 rokov nejakému finančnému úradu alebo to skúšať formou prenajmu. Určite sa stretávate s takýmito problémami. Čo teda odporúčate mladým rodinkám, mladým ľuďom? Skúste prenájom, uvidíte, ako vám to bude fungovať alebo teda kúpte si tú nehnuteľnosť. Narážam aj na to, že v tejto dobe sa nie všetky manželstvá končia šťastným koncom a veľakrát tí Partneri idú od seba a vzniká veľký problém, veľký aj právny problém, ako vyriešiť tú situáciu, pretože mnohí, ktorí si tú hypotéku berú, tak si neuvedomujú, do akého rizika teda sa púšťajú v prípade, že by tým partneri išli od seba. Beriete vy do úvahy aj tento aspekt a komunikujete s klientmi možno aj o týchto témach, alebo je to pre vás tabu? Sme si vedomí, že pokiaľ partneri ešte spolu nikdy nebývali a idú si vyskúšať spoločné bývania na nejaké vlastné nehnuteľnosti a idú sa teraz spoločne nejakým spôsobom zadlžiť. Je to ako keby na ich zvážení, že či naozaj to oni tak cítia, že sú, sú si súdení. Ak, je, ak sú si súdení, tak nemáme s tým absolútne žiaden problém. Možno ako keby z takéhoto hľadiska vzťahového... Odporúčam, určite si vyskúšajte aspoň na nejakú krátku dobu pol roka bývanie v, v prenajme, aby ste z, zistili vlastne, že čo to je bývať v jednej domácnosti a, s partnerom, s partnerkou a aby ste sa vyhli v budúcnosti napríklad a, tomu, že budete nutení potom tú nehnuteľnosť predať a budete nutení a, riešiť aj likvidáciu ako keby tej hypotéky. A samozrejme je iné, keď to kupujete... A, keď si to kupovali pár rokov dozadu a nebude aj sa vám stane takáto smutná situácia, že sa rozchádzate s partnerom, tak pri predaji sa stávalo bežne, že jednoducho, ty, jednoducho na základe toho rozchodu a pri predaji tej nehnuteľnosti obaja zarobili. Že to nebol nejaký zásadný problém, mm. hej? čo sa týka ako keby nejakého majetkového vysporiadania. Ale môže kľudne nastať situácia, že človek príde ľahký pokles cien nehnuteľnosti, a vy budete nučení týmto spôsobom predať nehnuteľnosť a, a nepokrie to ako keby náklady na tú hypotéku, ktoré máte. Hovorí, hovoríte o poklese nehnuteľnosti, respektíve cien nehnuteľnosti. Čo by sa muselo stať, aby nehnuteľnosti klesli, lebo aktuálne sa nám to javí ako nepredstaviteľná téma? Mhm. Dnes nepredstaviteľná, uvidíme, čo priniesie budúci rok. Naozaj neviem. Každý, kto sa ma pýta, ako to vidím bohužiaľ nemám kryštálovú gulu, neviem, nevidím do budúcnosti, vieme sa poučiť z minulosti, vieme sa pozrieť na tie, tie krivky a, a, a porovnať si to, čo sa dialo v minulosti a na základe toho predpovedať, čo sa stane v budúcnosti s nejakou mierou istoty. Pokiaľ príde nejaká recesia tak je veľmi pravdepodobné, že ľudia sa teraz nebudú hrnúť do kúpy nehnuteľnosti, lebo proste neistota. No to je psychologický efekt. A, a, a tu sa bavíme o, o nejakom efekte stáda kde zrazu sa to dostane do médií, že je tu recesia, že nebude aj začal pokles na realitnom trhu a, a, a všetci utiahnú ručnú brzdu a, a, povedia si, že dobre, však počkám mesiac, dva a uvidíme, že ako sa, ako sa tá situácia vyvinie. A toto bude mať možno nejaký taký ako keby domino efekt. A, ale zase, stane sa to, toto isté sa malo stať v roku 2020, kedy prišiel COVID. A, a vieme, že čo sa hlásalo, že príde teraz Armageddon na realitný trh a bum, a máme tu rastce cene nehnuteľnosti o 30 Takže veľmi, veľmi ťažko sa predpoveda budúcnosť. Žijeme mimoriadne v frenetickú dobu, už ste spomenuli COVID, to bol taký prvý vážny okamih za posledné obdobie, druhý konflikt na Ukrajine. Ako práve možno tieto udalosti zasiahli realitný trh? Uh, no COVID zasiahol realitný trh v rámci um, rekreačných nehnuteľností a, a tam sme evidovali naozaj, naozaj enormné zvýšenie dopytu. Ľudia jednoducho chceli uniknúť z tých bytov do, do rekreačných nehnuteľností. Samozrejme teraz, už keď tie podmienky sú uvoľnenejšie, tak ten dopyt pomaličky chladne. A čo sa týka Ukrajiny, jednoznačne dopyt v rámci prenajmu nehnuteľností. Tam sa zvýšila ponuka, čo samozrejme... Odkedy vznikol ten konflikt na Ukrajine, tak ceny nehnuteľností, čo sa týka prenajmu, narástli o nejakých v priemere 20 Takže cítime to všetci, cítia to najmä ľudia, majiteľia nehnuteľností na východnom Slovensku, kde ten dopyt je najvyšší. Cítime to aj my tu v Bratislave, respektíve v Trenčine. Naozaj pravidelne sa nám hlásia ľudia hľadajúci z Ukrajiny jednoducho, že chcú riešiť nájomné bývanie. Týka sa to len nájomného bývania alebo chcú tí ľudia aj kupovať nehnuteľnosti? Je to prírodne nájomné bývanie, to je tá prvá vec. Áno, oni potrebujú si vyriešiť strechu nad hlavou, nejakým spôsobom sa zastabilizovať, nájsť si tú prácu a byť zamestnaní aspoň 6 mesiacov na to, aby vôbec vedeli prejsť nejakým schválením hypotéky v rámci tých podmienok, ktoré má každá banka. A, v rámci, a, a potom neskôr, keď sú takto zastabilizovaní, tak samozrejme rozhľadajú sa a, a pozerajú sa po niečom vlastnom. Sám ja prenajímam nehnuteľnosť s Ukrajincom a teraz sme v stave, že za pár dní mi odchádzajú, lebo si našli inú nehnuteľnosť, ktorú si kúpili. Mm -hmm. Áno, takže áno, presne, aj toto sa deje. Očakávame, že sa toto bude diať samozrejme aj v budúcnosti. Záleží veľmi od toho, že ako dlho už sú tu etablovaní tí Ukrajinci a ako vedia dostať podmienky financovania. Radovan Pavlík je skúseným borcom na poli realitného trhu. Som veľmi rád, že prijal dnes pozvanie do nášho podcastu. Rado, sme radi, že ste nám objasnili zásadné témy týkajúce sa tejto záležitosti, záležitosti realitného trhu. Samozrejme, budeme radi, keď príjmete pozvania aj do ďalších podcastov. Rado ďakujeme za návštevu. Rado sa stalo. Teším sa na prípadne ďalšie pozvanie. Ďakujeme za pozornosť. Všetko dobré.